Pripraviť sa na smrť, na stretnutie sa s Bohom by, zvlášť teda nás, ktorých naplňa viera v živote, nemala byť možno taká ťažká alebo záhadná otázka. Pretože ak veríme, že naša spása teda naozaj sa odvíja od puta, ktoré prežívame s Kristom, to puto, ktorým nazývame naša viera, ale ktoré je takým reálnym putom, ktoré vytvárame v krste, ako keby medzi našou dušou a skrieseným Kristom naozaj vzniká také silné puto, že Boh o nás vie a túži po našej spáse väčšmi, ako po nej túžime my sami, tak to hovoria svetci, tak to hovorí učenie cirkvi. Tak to najlepšie, čo môžeme robiť, je, aby sme posilňovali to v živote, toto puto, ktoré nás spája s Kristom. A ako ho môžeme posilňovať? Dobrým životom, tým, že sa pripodobňujeme Ježišovi, lebo pripodobňovať sa k nemu znamená aj sa viacej s ním spájať. Ježiš hovorí, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Takže tým dobrým životom, úsilím naplniť svoj život dobrými skutkami. Modlitbou sa spájame s Kristom. Sviatostným životom sa s ním spájame. A počúvaním Božieho slova. Ježiš hovorí, každý, kto počuje moje slovo, má večný život a ja ho skriesím v posledný deň.